Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Venujem sa tu turečtine. Na stránke Duolingo som v kapitole Prídavné mená 1 a čaká ma tu ďalší level. Pravdepodobne posledný. Táto je malá, tamtá je veľká. Bu a šu sa môžu spájať s podstatným menom a môžu byť aj bez podstatného mena, ako to vidíme tu. Zdôrazňujem to, pretože v ďalších lekciách by to mohlo robiť problémy. Toto je veľmi ťažké. Şu elma çok büyük. Şu elma çok büyük. Tá vyslovnosť to nie je vyslovnosť originálnych Turkov, ale sa mi to zdá, že je to počítačová vyslovnosť. Bolo tam niečo o tamtom jablku, asi bolo veľké. Şu elma çok büyük. Dokonca veľmi veľké. Tieto sú ťažké. Bunlar bez podstatného mena. Šunolár tiež. Na rozdiel od bušu, ktoré môžu stať samostatne alebo aj s podstatným menom. Šunolár kolaj. Šunolár kolaj. Sme mali pred chvíľou. Toto je veľmi ľahké. Veľmi je čok. Kolaj. A posledná veta. Tamto jablko je malé. Elma kičik. A mali by sme byť na konci. Perfektne.